Dneska by sa hodilo home office, že? Pretože pre nás nie je dôležitejší výsledok ako človečina, pre nás je to úplne rovnaké. Za prvé máte tak, že diagnózu podnikateľ a za druhé si myslíme, že chcete mať človečinu vo firme. Tak my by sme vám chceli takto predvianočne dať hru človečina. Páči sa? Ďakujeme krásne. Nositeľom akých princípov a hodnôt v podnikaní si? Že ja poviem o tebe a ty o mne. Pre mňa je to v prvom rade pomoc a užitočnosť. Toto sú hodnoty, cez ktoré nejde vlak a aj keby to malo priniesť o 1000 eur viac, ak tam toto nie je, tak to nebude. A tá hodnota tvoja je, aby tí ľudia nepremárnili ten svoj život? To si úplne trafil. Čo sú nadšenia a výzvy tvojej pozície? Čo ťa nadchýňa? Výzva je pre mňa urobiť produkt taký, aby ho zákazník mal rád. A nadšenie je, keď sa s nejakým stretnem a vidím, ako mu iskria oči. A ešte by som doplnil, že možno vtedy, keď sú aj naši ľudia spokojní. Ja tam mám asi to, že pre mňa je tá výzva, aby sme naozaj trafili spotrebu. A podarilo sa, všetko funguje, tak to je pre mňa to nadšenie. My teda ideme za ďalšími podnikateľmi. Za prvé majú teda tú diagnózu podnikateľ a súčasne teda mali by to byť ľudia, ktorí chcú mať a aj majú vo firme človečinu. Napadá vás niekto, koho by ste mohli nominovať? Perfektná baba, Iveta Hrabovská z Jam to Jam. Tak ďakujeme za tip, skúsime to.